Uvažovali ste nad tým, ako jednoducho zlepšiť váš život k lepšiemu, ale všetko je buď veľmi zložité, alebo jednoducho neviete ako na to? Dnes vám porozprávam o jednom type, ktorý je v teórii úplne jednoduchý a nemám pocit, že o ňom rozpráva až tak veľa ľudí. A to je mentálna dieta. Ahoj, som Katka a vítam vás v Delulu klube. Ak vás zaujíma, ako prestaviť svoje myslenie, aby ste mali šťastný a spokojný život, ste na správnom mieste. Takže, čo tá mentálna dieta vlastne je? Podľa mňa sa dá rozdeliť na dva prístupy. A to je vonkajšia mentálna dieta a to je to, čo príjmame z našeho okolia. A to sú správy, noviny, časopisy, obsah, ktorý konzumujeme na sociálnych sieťach, to, o čom sa bavíme s kamarátmi. A potom vnútorná časť a to je náš vnútorný rozhovor, to, ako sa my rozprávame sami so sebou. Ako som vravela už v minulom videu, náš mozog nevie rozlíšiť, čo je pravda a čo nie. A preto je veľmi dôležité, aby sme dávali pozor na to, čím ho krmíme. Ak chceme mať viac spokojný a šťastný život, tak potom nesmieme konzumovať obsah, ktorý nás presvedča o opaku. Takisto, ak chceme privolať viacej peňazí do života alebo viacej lásky. My si môžeme prijať a želať, aby sa tieto veci stali realitou, ale potom, keď otvoríme noviny alebo zapneme televíziu a vidíme, ako ekonomika je zlá, ako všetky potraviny sú drahé, ako sa všetkým hrozne darí, ako ja rozumiem. Žijeme v reálnom svete, dejú sa strašné veci momentálne na svete. U nás, doma na Slovensku, v celom svete. Takže rozumiem, že tá túžba vedieť o tom, čo sa deje, je tu. A nehovorím, že by sme mali ignorovať to dianie okolo nás. Hovorím len, že v každodennom živote, ako vám prospieva to, že otvoríte tie správy, tie noviny a vidíte tie negatívne články. Nijako. Takisto ohľadne peňazí. Nekonzumujte obsah, kde každý deň počúvate správy o tom, ako je všetko drahé, ako sa všetci majú zle, ako si nikto nemôže nič dovoliť a podobne. Ak chcete viacej lásky, tak nekonzumujte obsah, kde sú samé toxické vzťahy, reality show, knihy, seriály, počúvanie hudby, kde ľudia rozprávajú o tom, ako majú zlomené srdce. Obsah, kde muži sú vyobrazení vo veľmi negatívnom svetle. Ideálne by bolo, keby ste tieto veci úplne odstrihli zo života. Aspoň na nejakú dobu. Skúste sa pozrieť na to všetko, čo konzumujete dennodenne a zhodnotiť, či je to niečo, čo vám do života prináša šťastie a pohodu. Ak nie, preč s tým. Teraz, keď sme odstranili tieto negatívne vplyvy, tak sa vytvorí miesto a môžeme to vyplniť pozitívnymi vecami. Takže teraz miesto toho, aby sme trávili čas pozeraním veci, ktoré nám neprospievajú, môžeme ten čas tráviť pozeraním veci alebo konzumovaním vecí, ktoré nám prospievajú. A to už sú buď podcasty, knižky, videá, veci, ktoré súvisia s tým, čo chceme. Ako žiť šťastný život, psychologické knižky, podcasty o mentálnom zdraví, alebo jednoducho neutrálne, pozitívne veci. Toto je jedna z vecí, ktorú tiež som zaviedla do života viac menej úspešne a ako fanúšik hororov a reality show som s tým mala trošku problém. Niekedy chcem proste vypnúť a nechcem nič pozerať ani počúvať, čo mi zlepší život. Takže som často skončila u pozerania nejakých dokumentárnych filmov alebo nejakých filmov pre deti, fantasy, alebo čítaním nejakej peknej detskej fantasy knižky. Niečo také, čo je milé, čo mi nezhorší náladu nejako veľmi. No a ďalšia veľmi dôležitá časť mentálnej diety je to, s kým sa bavíme a ako. Hovorí sa, že sme priemerom 5 ľudí, s ktorým sa stretávame. Takže skúste si chvíľku všímať, akých ľudí okolo seba máte a o čom sa s nimi rozprávate. Ak trávite väčšinu času sťažovaním sa o tom, ako je všetko hrozné, alebo ešte horšie ohováraním iných ľudí, skúste sa nad tým zamyslieť. Sú to veci, ktoré vám pomáhajú, aby vám bolo lepšie? Nemyslím si. Pozitivita a spokojný život musí začať vo vnútri u vás. A naša realita je odrazom našeho vnútorného sveta. Takže ak vy konzumujete negatívne veci, ste negatívni, o ľuďoch sa bavíte negatívne, o veciach sa bavíte negatívne, o peniazoch sa bavíte negatívne. To je to, čo sa odráža vo vašom svete. Tá zmena, tá pozitívna zmena musí prichádzať znútra od vás.
Čo ma privádza k druhej časti celej tejto mentálnej diety, a to je vnútorný rozhovor. To, ako sa rozprávame sami so sebou, je veľmi dôležité. Nielen ohľadne sebalásky a toho, ako sa máme radi, ale aj dosahovania našich cieľov. Ak chceme niečo v živote zmeniť, niečo zhmotniť, niečo vymanifestovať, napríklad lásku, peniaze, novú prácu, potom náš vnútorný rozhovor musí odzrkadľovať to, že my už v tej realite žijeme. Napríklad s tou láskou. Ak chceme do života nového partnera, chceme sa cítiť milovane, tak náš vnútorný rozhovor musí vyzerať nejako takto. Aká som milovaná, Bože, ako dobre sa cítim sa bezpečne, alebo ohľadne peňazí. Náš vnútorný rozhovor by sa mal pohybovať v tejto rovine. Som vďačná za to, koľko mám v živote peňazí. Peniaze sú všade okolo mňa. Milujem, že si môžem dovoliť všetko na svete. Na to sú skvelé afirmácie, ktoré môžete buď počúvať, ako napríklad tie moje, alebo si môžete v duchu opakovať len nejakú skutočnosť, ktorú chcete priniesť do života. Takže ako na to? Odporúčala by som nejakú dobu, na začiatok možno 7 dní a skúste si všímať, čo všetko konzumujete, s kým sa ako rozprávate, ako sa rozprávate sami so sebou a aké pocity to vo vás vyvoláva, či sa cítite lepšie alebo horšie. A veci, ktoré vám neprospievajú, skúste pomaličky vylučovať zo života a skúste nahradzovať vecami, ktoré pre vás majú pozitívny efekt. V teórii je to veľmi jednoduché, ale v praxi je to trošku zložitejšie, lebo sme ľudia. A samozrejme nechcem, aby ste išli z extrému do extrému. Na všetky zmeny treba postupne, opatrne a pomaly, aby sme z toho nevyhoreli. Dúfam, že vám toto video aspoň trochu pomohlo. Ak máte nejaké otázky, napíšte mi na deluluklub@gmail.com. Ak by ste mali nejaké podnety na témy, o akých sa chcete rozprávať, alebo nápady na afirmácie, kľudne mi napíšte. Želám vám ešte krásny zvyšok dňa a buďte šťastní. Čau!